ste mali predstavu, čo robíme a prečo to hlavne robíme. Ako povedal pán Floriš, základ je voda, ten zvyšok už je len nejaký taký, niečo nad rámec. Ja mám aj na vizitke také motto, tam, kde je voda, je aj život. Takisto pán Krepel spomínal, že spotrebu vody máme nejakých 80 litrov na človeka, ja tu mám 100 litrov, plus, minus, pražďak, úhoď by som povedal, ale každopádne proste ľudia využívajú. Tu mi Filip určite dá zapravdu rôzne druhy typov vody, aké existujú. Ja som ich len vymenoval, nebudem sa im venovať nejako extrémne, hlavne my, čomu sa venujeme, je teda dažďová voda. A povedzme z časti aj šedá voda pomocou biofiltrov a čističiek, ale hlavne to ten zber tej dažďovej vody a jej využívanie. Využívanie tejto dažďovej vody je dosť, povedzme, nie nová téma, nakoľko už moji rodičia, čo mne siaha pamäť, to robili do IBC-čiek a do rôznych budov a následne s tým polievali či už v skleníkoch alebo tak. Každopádne zber dažďovej vody do podzemných nádrží je, povedzme, trošku sofistikovanejší spôsob. Aj keď, ako môžeme vidieť, tak v červených čiarách vidíte nejaké tie normálne hodnoty za od roku 1991 po rok 2020. A takisto aj mesačný úhrn zrážok. Ja som si dovolil urobiť také 4 lokality, Bratislava, Urbanovo, Oravská, Lesná a Košice. Čiže je tam klesajúca tendencia, respektíve kleslo to, ale práve preto nesmieme otáľať a musíme mysleť aj na tú našu pôdu, ktorá aj tým, že je nedostatok pôdy, respektíve vody, tak spôsobuje sa v nej erózia. A to chceme my zvrátiť, aby sme proste jednak distribuovali tú vodu aspoň v istých lokalitách, v istých častiach našej krajiny, tak povedzme regulované a tak, aby sme neprispievali k tej erózii a teda znehodnocovaniu tej pôdy. A hlavne, prečo chceme zadržiavať túto dažďovú vodu, je to, že nemusíme, ako tu mám spomínané, polievať záhrady s pitnou vodou a takisto nemusíme splachovať toalety. Môžeme používať túto vodu aj na pranie a na ďalšie iné veci, ale tam už je potrebné nejaké takéto dočistenie, lebo je to trošku už náročnejšie a takisto, ako aj pán Floriš spomínal, keď voda stojí, zapachá, začína trošku zahnívať. Čiže aj to udržiavanie v tej nádrži podzemov je relatívne OK, ale taktiež je potrebné k tomu nejakých pár systémov, aby tá voda bola plnohodnotná.